Dobre ranko, kuro. Paszować! Povedal pašovať? Ja zasa chcem vyzerať ako normálny človek a preto budem jesť meso. Máme menší problém. Uletel ten vták, ma môže udať, to sa ti zdá geniálne! Nebojte sa, pani! Ja vás zachránim! Keď začne ten blbý vták sponzovať, tak sme skončili. Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.